Počúvate Rádio Regina Stred. Exotické plazy, hmyz či rastliny, aj to mohli uplynulú sobotu vidieť návštevníci predajnej výstavy Svet exotiky v Martine. Redaktorka Martina Černeková oslovila organizátora výstavy Michala Pazurika. Je tu od rôznych plazov, leguány, agamy, škorpióny, pavúky, hady, korytnačky, z akvaristiky sú tu rôzne akváriové ryby, kraby, krevety a dá sa povedať, že všetko z exotiky. Máme tu aj ponuku nejakého exotického vtáctva a nájdete tu aj rôzne rastliny, chovateľské potreby a v podstate všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste začali nejakým spôsobom s chovom exotických zvierat. Vidíme tu naozaj množstvo ľudí, čiže je o toto vlastne záujem? O ten chov určite je záujem. Je to veľmi atraktívne hobby. Dalo by sa povedať, že aj také zaujímavé, hej, tak aj ja niečo chovám doma, keď vám príde návšteva, tak je to také zaujímavé ukázať im nejakého leguána alebo niečo. Je to aj taký vzdelávací zážitok, by som povedal, že vlastne naučíte sa veľa o tých zvieratách a tak ďalej. Michal Šesták z farmy Madagaskar. Čo všetko tu dnes ponúkate a ukazujete návštevníkom výstavy Svet exotiky? My sme v prvom rade farma na hmyz, takže robíme hlavne cvrčky a šváby na krmenie, ale ponúkame aj naše odchovy vlastne zvierat teráriových, teda neponúkame zvieratá prekúpené alebo dovezené, takže všetko sú to naše alebo našich blízkych priateľov. No a máme agamy, rôzne druhy žiab, korytnačky, gekony, škorpióny. O čo je najväčší záujem? To tiež záleží, aká burza je. Dneska to boli asi agamy. Snažíte sa možno tých návštevníkov a tých budúcich majiteľov aj nejakým spôsobom vzdelávať v rámci tej starostlivosti o tieto zvieratá? No my máme poradenstvo ako na internete bezplatné, keď nám niekto napíše, tak poradíme. No a často aj zachraňujeme zvieratá, ktoré sú veľmi zle chované alebo neodborne, alebo kúpené neodborne, lebo dosť často sa nám ešte stále stáva, aj napriek tomu, že máme internetovú dobu a všetci si môžu čosi prečítať, tak dosť často sa stáva, že zviera si kúpia, potom zistujú, čo to potrebuje a zistujú, že na to nemajú ani čas, ani financie, no a potom je zase problém. Väčšinou sa snažíme teda už to nejak spraviť tak, aby podmienky u toho chovateľa boli lepšie a veľa chovateľov si dá aj povedať a aj tie podmienky zlepšujú. Pán Stanislav Morka sa venuje chovu chameleónov. No ja som začal chovať plazy a to sú chameleóny a začal som aj také náročnejšie, tieto z Madagaskaru, to sú tieto pardal. A my to chováme aj s vnúčatami spolu. Máme na to takú chovňu a s tým sa zabávame. Vidím, že máte tu množstvo detí okolo stánku. Ja som taký, ja mám vnúčatá, tak viem, že majú z toho radosť, ja im to dám chytiť do ruky a majú úplne sú happy z toho, tak majú zážitok na celý život, lebo to nevidia, druhí chovatelia to nedajú a ja sa nebojím to dať chytiť, lebo vnúk to chytá stále, tak sú zvyknuté. Čo to je za zvieratko, ktoré držíš teraz v rukách? Chamelón. Aký je to pocit mať chamelóna na rukách? Dobrý. Mamina, prečo ste zavítali na takúto výstavu? Naši chlapci majú radi takéto exotické zvieratka. Aj doma chováte nejaká? Práve že nie, ale okolo domu ich je dosť. Nie síce tých exotických, ale takých obyčajných lučných.